V tomto videu si ukážeme, ako vyplniť správu SIBEM v prípade, že nemáme k dispozícii skutočné hodnoty emisí viazaných v nami dovezenom tovare SIBEM. Od októbra 2024, teda od nahlasovania za dovozy v 3. štvrť roku 2024, sú všetci dovozcovia tovarov SIBEM povinní vo svojich správach nahlasovať skutočné hodnoty emisí. To znamená, že už nie je možné použiť štandardné hodnoty emisí, ako to bolo počas prvých 3 období nahlasovania. Čo však robiť, ak sa vám aj napriek maximálne vynaloženej snahe nepodarí od vášho dodávateľa, respektíve výrobcu daného tovaru získať skutočné hodnoty emisí? Na to sa pozrieme v nasledujúcich krokoch. Budeme nadväzovať na predchádzajúce video, v ktorom sme si ukázali vzorový príklad vyplnenia správy dovozcom Importer SRO. Tento dovozca už vyplnil a predložil správu SIBEM za tento štvrťrok so skutočnými hodnotami emisí. Ak si chcete pozrieť celý postup vyplnenia správy SIBEM od začiatku, prosíme, pozrite si toto video. Importer SRO síce už správu za prvý štvrťrok 2025 podal, avšak dodatočne zistil, že v tomto období tiež doviezol 200 tón oceľových rúr z Číny. Snažil sa získať údaje od svojho dodávateľa, ktorý tiež komunikoval so svojimi dodávateľmi, ale skutočné údaje o emisiách od výrobcu tohto tovaru sa mu zatiaľ nepodarilo získať. Výrobca však prislúbil, že tieto údaje doplní v priebehu 2 mesiacov. No keďže Importer SRO už do konca nahlasovacieho obdobia skutočné hodnoty emisí nezíska, podá za toto obdobie neúplnú správu, teda s chýbajúcimi hodnotami emisí pre tento tovar. Teraz si ukážeme, ako na to. Začneme úpravou už podanej správy, klikneme na ID správy, na pozmeniť, znovu vstúpime do správy a klikneme na upraviť. Teraz si do správy pridáme tovar a vyplníme údaje o dovezenom tovare, presne tak, ako sme to robili v predchádzajúcom videu. Zadáme kód tovaru, kód krajiny pôvodu, colný režim, do ktorého bol tovar prepustený a čistú hmotnosť. Teraz pridáme údaje o emisiách, vyberieme krajinu výroby. Ak máte k dispozícii údaje o prevádzkovateľovi a zariadení, tak ich tiež uvediete. Taktiež v časti parametre by ste mali uviesť výrobnú metódu. A ak si chcete pozrieť, ako tieto údaje vyplniť, tak návod nájdete v predchádzajúcom videu. Teraz sa presunieme na samotné emisie. Zadáme čistú hmotnosť a keďže skutočné hodnoty emisí nie sú k dispozícii, tak pri priamych a nepriamych emisiách vyberieme spôsob určenia skutočné hodnoty nie sú k dispozícii. Ako môžete vidieť, po výbere tejto možnosti sa nám ostatné polia automaticky stali nefunkčnými a vyplnila sa hodnota pri priamych a nepriamych emisiách 0. Taktiež tu môžete vidieť upozornenie systémom, že je potrebné zadávať skutočné hodnoty a usmernenie, ako postupovať v prípade, že tieto hodnoty k dispozícii nemáte. Zároveň je povinné uviesť odôvodnenie v časti doplňujúce informácie, teda zadáme odôvodnenie, prečo nebolo možné získať skutočné hodnoty. No a tiež je potrebné priložiť podporné dokumenty v časti doplnkové, ktoré budú odôvodňovať a teda dokazovať naše snahy a kroky o získanie potrebných informácií. Pridáme teda komunikáciu s našim dodávateľom, alebo to tiež môže byť vyjadrenie výrobcu, prečo nebolo možné dodať skutočné hodnoty. No a takto sme vyplnili všetky údaje o tomto dovezenom tovari, ktoré máme k dispozícii a správu teda môžeme uložiť. Tu vidíte, že teda už máme tento tovar zadaný, máme pri ňom 0 emisí, pretože nie sú k dispozícii, no a takúto správu následne predložíme ako pozmeňujúci návrh.
Klikli sme na OK a systém nás ešte upozornil, že by sme mali definovať tiež prevádzkovateľa, zariadenie a výrobnú metódu podľa legislatívnych požiadaviek. A preto, ak tieto informácie máte, mali by ste ich zadať. Taktiež nás systém upozorňuje, že je povinné zadávať skutočné hodnoty emisí, ktoré teda pri tom jednom tovare neboli zadané. Avšak je to iba upozornenie, teda správu bude aj tak možné podať a ako vidíte, správa bola podaná, je v stave submitted. Táto správa síce bude považovaná za neúplnú, no importér SRO si týmto splnil svoju ohlasovaciu povinnosť za daný štvrťrok a do správy zahrnul aj tovar, ku ktorému sa mu nepodarilo získať údaje o viazaných emisiách. Veríme však, že pre ďalšie obdobie sa mu už podarí získať skutočné hodnoty emisí aj pre tento tovar.